sme začali, ja si myslím, podľa mňa všetkých nás tu spája asi to, že pri práci nemusíš trpieť. Točíš doma kolesom napríklad niekedy, ale... Kto to tomu šéfuje dneska? No? Voda sú dažďa, ne sa máme, sú nikým mýt má. Sme v show Milujem Chorvátsko. Na tvojom mieste by do mňa udrel od hanby blesk. Milujem Slovensko. V premiére v piatok o 20:30 na Jednotke.